Ahojte všetci, dnes mám pre vás pripravené pivné bagetky. Takže najprv si odvažíme hladkú múku, približne pol kila, do ktorej pridáme lyžičku soli. Potom si odmeriame asi lyžicu medu, do ktorej pridáme štvrťku droždia a poriadne to spolu premiešame, aby sa nám to droždie rozpustilo. Prilejeme deco tmavého pivka a dáme miesiť spolu s múkou a asi decom vlažnej vody. Keď je cesto už vymiesené a má krásny tvar, prilejeme asi lyžicu olivového oleja. Keď je cesto hotové, jemne zaprašíme múkou, prikryjeme utierkou a necháme kysnúť na teplom mieste, aby nám aspoň zdvojnásobilo svoj objem. Keď je cesto vykysnuté, pracovnú dosku si vysypeme múkou, vyberieme cesto a ešte ho takto krásne jemne vypracujeme. Potom si ho rozdelíte na 5 až 6 rovnakých kúskov. Tie ručne takto vyvaľkáme na takéto bagetky krásne. Pripravíme si plech, papier na pečenie, naukladáme ich tam a ešte prikryjeme utierkou a necháme ich chvíľku kysnúť. Keď sú hotové, podkysnuté, potrieme vlažnou vodou a môžete si to posypať sezamom, makom alebo čím máte radi, alebo ničím. Potom pečieme v rúre na 200 stupňov nejakých 20 minút. No a takto vyzerajú krásne bagetky, upečené, sú jemnúčké. Tak ja dúfam, že recept sa vám páčil. Prajem vám pekný zbytok dňa. Majte sa, čaute.